Čaute ľudia, vítajte pri novom videjku. Asi je to prvé? Ešte nevieme. Ešte nevieme, sami sa rozhodujeme. Toto je Felak, Babík. No a? Ja som Valiant. Pobliží prezivky. A teraz sa rozhodujeme o teda proste kapsulky v CS-ku. No. Lebo sa hodíme. Takže ako... Tak ako Gold, presne tak. Máme tu, neviem, kupoval som ich 131, to sú nové, čo sme otvorili ešte pred keď sme testovali, videjka. Tak, toto máme všetko ostatne na otvorenie. Uvidíme, aké to pôjde. Takže chceš začať ty, alebo začnem ja? Začnem ja, dobre, ako to povieš, tak idem teda ja, počkať. Go for it. Ideme na to? Si host, vieš ako? Hej, chápem, dobre. Budeme po koľko teda, po jedné, bude proste randomne. Randomne proste. Ok, tak poďme. Dáme si, že quick open? Cíkne to ako. Tak poďme. Vyspomínam. Poďme ďalej. Ale... Yes, kámo. Vlasteme, yes! No. Čo už? Taký je život. Koľko sme od toho dali peniazy? Desinku. Hej, desinku. Drahú desinku. Milovanú. Milovanú desinku sme dali a takéto pičoviny padajú. V takejto ekonomike ten bol. Hej, proste. Zadaj to od píčka, vieš ako? Ale! Pozor, toto je dobré. Je to dobré, strašne to dobré, ty kokos. Chlapci, pár centov! Poď ty. Pohodaj si ty pár hentov. Počkaj, ja to necítim na tento, toto je taká suka, vieš ako? Áno, chápem, tak poď takto. Tento poď. To je piča. To... Zabil! Tizujem. Nič pekne, hej. No tak, srdco. Vysrdcujem ho. Ľudí Andersa, že povedete miluje. Kamarát môj. Špína. Ale ako už máš až srať. Stačí, hej? Chcem tam zlatu. Tech piči. No, ťažko. Ty kakac. Blasteve. Dá sa. Jebaný glitter. Keby padlo holo... To je ten holo. Toto chceme. Keby padlo, áno, ten most chceme. Tento zlatý most chceme, to stojí najviac, to stojí okolo 5 eur. Tak. Keď nám padnú 3 také, máme si peniaze. Alebo ešte, no, toto bolo. Jedine, také dobré. No, je také dobré. Ešte Phase a... Hej, Face je dobrý. Max, ty vole. Ohľadu si to na piču. Mongoli hlavne, ty kokot, vyjednaní. Maďari. Liquidita, vyjednaná. Počkaj. OK. Skurva. Počkaj, vieš čo? Gold. On je pixel. Ako toto nevyzerá ako gold podľa mňa? Je to piči. Vidím to na piču. Aha, samé fialové a rúžové idú okolo. Ty koko, tam bolo holočko. Koľko sme v pluse? 9 euro. Minus 9 euro. Minus, tak nejako. Ja to som sotre. Jako viem, sú to na vás že kapsulky, ale ako berte to tak. Dá sa z toho zarobiť. No dá. Kamarál, ani jedna rúžová, ty kokot. To je smutné. Vysoké napätie, to ty kokot. Vysoké napätie, verejte. Fáza. Vláda rúžová! Aha, tá je na vrchu. Tá bude dobrá. Čiže to ja. Teraz tu je proces, tá bude dobrá, vieš čo? Toto nedáme quick open, No hej. Gold. Gold. Ako máme radi Face Clan, ale je to glitter, čož... OK. Dá sa proste. Aha. Ja OK, keď otváme konzoly. Šmucha moja. Ej, not bad. Čo ti poviem ako? Polovica proste tých vecí je v piči, ako on to bolo plno zaplnené tým, ty kokoda. Vieš čo, možno budeš mať ty vieš, čo sa ešte, poď teraz ty. Pochybujem, ale hej. Skús to. Idem to ja teraz. Kde sú máme? Hej. Dobre, Mongoli. Kamo.
bude dobrá, toto je ešte pičovina, ale toto je tretia bude dobrá. Keby tam padol ten face, ale som relatívne ticho. Relatívne, ty kokos. Presne. No. OK. A teraz tretí ešte. A to bude hemper, gold. OK. Otvorme a zavrime si oči. Počkej, nie, máme tam konzolu. Takú čo natiahnu, ty kokos. Nie, počkaj, môžeme? Nie, vieš ako, počkaj. Natiahni ho. Nie, počkaj, zavrime konzolu. Dáme, že otvoriť. OK. No tak, dobre. Kamo tam mohla byť ružová. Videl som ho. OK, poďme teraz. Ale niečo dobré. Fialová. Zas? Takisto? No, hej. Sopel. Sopel. Hej. Dobre. To fuck? Chcem mal... Oj! Oj, je to tam! Je to tam! Titan Hall. Ale ako? Not bad, kámo, not bad, čo ti je. Prvá ruža, počkaj. Tak poďme teda pozrieť. Koľko to stojí? Dúfam, že veľa. Dúfam, tak 70 centov aspoň. Lebo pozri sa, všetky stojí okolo 3 alebo 7 centov, takže aj keď to bude len stáť reálne, že ako 70, 60 alebo 80, ja budem šťastný. Však jasné. Ej, dobre, not bad, okay, not bad. Dobre, tak to nám máme teda in-game. Asi ideme ďalej otvárať, vidím to tak, no. Let's go. Ideš ty či ja? Môžem. Poďme. Let's go. OK. Gold. Back to back. Skoro. Nie, to vlastne fialová, že tam. Ej, Not bad. not bad. To chceme. Chceme feštovať. Toto je hranie hrozné. Nepozri sa to. My sme tam najebali toľko peniazí do toho a nedostávame nič naspäť. Kamá, tak akože niekedy to sa to vyplatí, hej. Povedať pravdu. Ale chápem to tak, je to nálačnej sa kapsulka. No proste 60 centov, takže... A keby to boli normálne casey, tak ako by to bolo ešte lepšie. Akože zase, poví sa. Tá jedna stickerka zaplatila za 8 kapsul. Hej. To To sa dá, akože, hej. Ale tak to by musel padať strašne veľa týchto kapsul. No. to. Okay. No, no Dobre. Vieš čo mal nápad? Nerobme quick openy, ale otvoríme tam konzolu, my sme viacej prekvapení. OK. Myšlenie. No hej. Tak to proste otvoríš a dáš konzolu. Ach, jaj, to nie je dobré. To nebolo dobré. No, musím vedieť, no. Dla tebe. Ja som to vedel. Ach, jaj. Ach, jaj. No daj. Gold, prosím. O, videl som tam fialu. Už ho takto. No jebané fluxo. No, Však toto. piče. Všetko by ten ako fialové. Mohol byť fialové. Mohol by, no. Prdeli toto. Aha, dívaj sa, začali sme otvárať, hej. No. Nie, toto sú posledné, začali sme otvárať, dívaj sa. Dívaj sa. Fialová. No, boli sme piči z toho ako. A odrazu? Krokodila modré. Aha, a odrazu. Koľko modrých? Sú to. Jebať. No. Dobre, no tak. Ideme ďalej, no. Ďalej, Čo nám ostáva? Čo nám ostalo? Výhodné, čo nám ostalo? Ja to chcem vidieť. Fialo. Toto je hrozné. To je fakt hrozné. NC. Skoro. Ideš ty. OK.
vie, to bude blaster, preto som dal quick goal. Pojem, to je Tam bol facecon. Gold? Čo? Gold? Nie, akože henten, holo. Jak? Nezabudni dávať tú konzolu. Neto, čo? Áno, nezabudni dávať konzolu. No, Okej, tak idete, pokračuješ či nie ja teraz? dám si ešte 3. Neboj. Zvyšok dáš mi, alebo pôjdeš potom večer? Ešte to uvidíme. Vieš čo, pôjdeš s tou konzolou. Je to bieda. To je absolútne hrozné, sa to nepáči. Počkaj, nedávaj, že to dáme. Takto, nech absolútne nevidíme, čo nám padne, hej. To je modrá. A, bezval. Jaj, toto je zle. Normálne ma hlas to boli. Ty vole, hoči, tak 15. Že to som chcel. 15 kejsok má. Ja neviem, čo bude robiť, keď nepadne zlata. No nič to. No nič. Už na suchu. To už je strapné. Toto nezachráňuje, toto nepadne nič dobré, už teraz vidím. No ani ty vole. Hoši. Gejbem. Včera máš. Nám sa normálne vyhýbal ty dobré kejsky, kámo. Že kejsky. Kejsky, dropy no. Ani sajde. Je to tak, no. Je to tak, chlapci. Bieda je bieda. Gejbem. Glitter. Ej. Glitter. No, Wow, je to. absolútne kino. Tak. Ale no. Ale ja to cítim na posledné, že to tak je. Ako tak mi padol ten nožik, ktorý som predtým predal. Takže ako... Môže to tak byť. Dúfam teraz. Ach jaj. To je hrozné. Nie no. Hej no. Dobre, poď. Uj. Daj si tieto. Ja. Nie, vieš, čo teraz si dám, že 2. Počkaj, čo hovorí? Tak daj si tie 8, ja si dám 8 teraz, hej. Ok. 1,14 afterov. To je hovno. To je hrozné. No hej. Dobre, tak... Poď. Dobre. O. Prosím. Skúsme hovoriť gold, keď sa to bude točiť. No to ne pôjde. Posledné. Dajte to je. Toto je trvý, kámo. Ja už, počkej, toto nie. To ne. To je. Ale prečo to nemôžete posunúť? Pozri sa, počkaj, nehaj to kotorné, pozri sa. A daj to, nie, daj ako, ale nedávaj konzol. Iba otvor. Daj. Pozri sa, koľko dobrý nás baituje. No, mocne. Teda, aspoň predtým tam boli reálne, že 3 alebo 5 jalové. Aj rúžové. Aj rúžové reálne. To sú moje, nie? No, tak poďme. Počkaj, dám, že dve normálne, dve quick open a dosadok dám hentak, hej? Ok. Tak na quick open. Yes! Je to tam! NC! MC! To je dosť zmysel. To piče! No dobre, sme zase tu na, ideme pozrieť, koľko to stojí. No, Prosím, viacej než 50, aspoň. no, tak to je tak maximálne 30. Mhm. 30-50.
Ja, dobre, som začal. Chceme znova restovať? Nesil. Nesil. Ne, tak asi nie. Tu si nebaj. A? To je zadarmo? Zadarmíko? Čo? No recent prices. Počkaj, to je 6. jún. To sa nestalo. Tak toto je celkom hovno. Toto je sklamanie. Dobre, ešte jeden niekým kopen. Mohol ísť back to back. No teraz idú dve normálne, nie som povedal. No. Mám to dve normálne. To čo? Tam bolo červené! Ďalš. To nás tým neobloskajú, kde obide dostaneme ešte. Pochybujem, ja tam Cíti to na gold a na ešte na rúžové. Na poj. to veľmi pochybujem, že tam že padne dobre. No ja. Dobre, prastujem procesu. Dal si kam a toho blasteru, to bol plná šúka. Tak aj teraz ideme s tým zakrytím, ako som povedal. Ja vás to prekvapí. Prosím, ja ťa prosím. To sme mohli dostať, kámo. Ja to môžem jebať! My sme mohli mať... do píše, kamo. Toto sa fakt stane iba nám. Kámo, nás sa strašne teraz týždeň nakoniec. To fakt iba nám, kamoško. Ešte 3. Prosím! Posledné 3. No. Posledné 3. Do 36, dobre. Jak sa hovorí. Hej. Trastujem procesu. Krásne. Na posledné dve. Ono. Nie. Prosím. Gold. To je hovno. Blaster. Yes, kámo. Jako, dobre, poďme trebať. To je smutné. No, 10 eur. 10 euro v piči, nie prdeli do piče. Dobre, tak najdrahšie asi čo nám také padlo z tohto je na 100% ten holo liquid. Takže akože, Aha. čo poviem. Toto, počkaj, Sklamanie roka. toto ma sklamalo najviac, že 14 alebo 13 centov, to ma sklamalo. A akože, čo mňa najviac nasralo, jak nás bejtovali pri konci zlaté. Ty vole, dvakrát to bolo. A takto blízko neboli od toho holo halda. Hej. Aj tak pochybujem, že by to stalo vyššie ako 40 sekúnd. Vidíš? Čo vám poviem? Vidíme sa pri ďalšom videu.